Dobrý, tečú ti z nosa hnusné sajrajty? Máš v hrdle strúhadlo na mrkvu? Funguješ ako mobilný ohrievač? Potíš sa ako vystresovaný modrý králik? Tak potom asi moc zízaš do telky. Odkedy tá ukrajinská princezná s koláčom na hlave vypustila do sveta sople svojich poddaných, všetko sa sprasilo. Z toľkého prasáctva by chrípku nedostal len vytuhnutý diviak. Treba to ale vidieť pozitívne. Čo by dal taký eskimák za to, keby mal konštantnú teplotu 39,5 stupňa? Alebo ako často môžeš oblbovať zajačice eroticky chrapľavým hlasom? Aj to, čo ti ide z nosa, je vždy lepšie, ako keby si po ňom dostal. Dá sa to ľahšie vyprať ako krv. A to, že sa potíš, aspoň vyzerá, že poriadne makáš a práve si prišiel z hokejovej šatne. Tam to smrdí rovnako. Tá dnešná prasománia má ešte jednu výhodu. Pokojne môžeš výjsť von s handrou na hube ako Michael Jackson a nikto sa ti nebude smiať.